Čauko, zdravím ťa z Trenčína. Som tu na pohode a tak som si povedal, že cez deň sa prídem pozrieť na Divo Traily. Požičal som si takýto e-bike, je to Track Rail predchádzajúcej generácie a ukážem ti nový Flow Trail. Je skutočne zábavný, poď si ho dať so mnou. V úvode sú takéto menšie kopčeky, pumpovacie. Krásna klopenka a ďalšie pumpovacie kopčeky. Toto je taká prvá zelená časť, ktorá je ešte trošku taká pomalšia, ale krásne veľké klopenky. Aha, toto sa asi dalo to skočiť, nevadí. Krásna veľká klopenka. Pumpovačky. Hej, to je trošku odbehlo zadné koliečko. No a prvú zelenú časť trailu máme za sebou. Tak poďme rovno na ďalšiu. Táto už je označená modrou farbou a trošku má väčšie prvky. Ďal. A toto neviem, či sa roluje alebo skáče. A nevadí. Krásna veľká klopenka. To neviem, či ma vôbec počuješ, lebo idem po tejto krásnej rovinke. Jej! To bola krásna klopenka. Aj to je hopla. Ďalej. Toto je úplne nádherná malebná časť, kde vidno veľkú časť trailu. Keď sa trošku rozhliadneš. Hop! To som zaletel moc ďaleko. Nevadí. Hlavička. A späť stop. Aha. Dobre. Ideš sa ďalej. Som nevedel, čo bude nasledovať, tak som si pre istotu prebrzdil. Inak ideme aj dosť opatrne, lebo nemám ani kolendačky, takže iba príľubu samozrejme. A teraz je to veľká záverečná klopenka. A sme dole. Yes! Tak toto je paráda, fakt. Toto musíš vyskúšať. Tak sa maj pekne zatiaľ, čau.